V záverečnej epizóde tohto miniseriálu o životnom poistení si zhrnieme, o čom životné poistenie je. Ochrana rodiny nie je o poistke, ale o pokoji. Cieľom životného poistenia nie je mať zmluvu, ani mať všetko dokonale. Cieľom je pokoj. Ten vnútorný pocit, že ak sa niečo pokazí, rodina nebude musieť riešiť peniaze ako prvé. Životné poistenie nie je o smrti, je o živote, ktorý pokračuje ďalej. Je o tom, aby partner nemusel hneď riešiť, ako zaplatí účty. Aby deti nemuseli cítiť tlak a strach, keď sa bude diať niečo ťažké. Aby rodina mala čas sa nadýchnuť a rozhodovať sa s chladnou hlavou. Dobre nastavené životné poistenie nerieši všetko, ale rieši to podstatné. Kryje výpadok príjmu. Dáva čas prispôsobiť sa novej situácii. Chráni životný štandard rodiny, nie banku, nie poisťovňu. A práve preto nie je najdôležitejšie, či je poistenie lacné alebo drahé, ani či má veľa pri poistení. Dôležité je, či dáva zmysel pre konkrétnu rodinu, pre jej príjem, záväzky, deti a spôsob života. Rozumné riešenie neznamená najdrahšie riešenie. Znamená pochopené riešenie. Také, kde viete odpovedať na jednu jednoduchú otázku. Čo sa stane, keď vypadne príjem? Ako dlho rodina zvládne fungovať? A čo presne má poistenie v tejto chvíli urobiť? Ak na tieto otázky odpoveď nemáte, nie je to zlyhanie. Je to len signál, že sa na poistenie doteraz nikto nepozeral očami rodiny. A presne o tom bola aj táto séria. Nie o produktoch, nie o strašení, ale o pochopení zmyslu ochrany. Ak vás toto vysielanie o životnom poistení priviedlo k zamysleniu, prinútilo možno pozrieť sa na vašu životnú poistku inými očami, tak potom splnilo svoj účel a budem rada, ak sa so mnou aj podelíte a dáte mi nejakú spätnú väzbu. Či vám to niečo prinieslo, alebo ak máte nejaké otázky, kľudne sa pýtajte, rada vám na ne odpoviem. A v prípade, že by ste sa na to radi pozreli a chcete vedieť, či vaše nastavenie dáva zmysel pre vašu rodinu a dnešný život, môžete sa mi ozvať na nezáväznú konzultáciu.